Dobrý deň, volám sa Zuzana a prednedávnom som zháňala nehnuteľnosť v Bratislave. Vedela som, že službu realitných kancelárií nechcem využiť, nakoľko sa mi nepáči provízia vo výške jednomesačného nájmu. Preto ma zaujala ponuka, ktorú som obdržala prostredníctvom SMS správy od agentúry Rove Services, v ktorej ma informovali, že mi sprostredkujú nehnuteľnosť za 19 eur. Objednala som si teda službu pre nájom štart, zaplatila som spomínaných 19 eur a čakala som na ponuky. Zoznamy dodali presne podľa mojich požiadaviek a tak, ako sľúbili. Všetko ostatné už bolo na mne, čo mi maximálne vyhovovalo. Dodali mi ponuky, ktoré ešte nestihli spracovať iné realitky, čiže byty sa na známych portáloch vôbec neobjavovali. Zavolala som priamo majiteľovi nehnuteľnosti, dohodla som si s ním obhliadku, tu som absolvovala sama bez maklera. A s majiteľom som sa dohodla a dnes už bývam v byte, ktorý som si vybrala. Najviac sa mi páči, že táto služba neobsahovala žiadne skryté poplatky. Zaplatila som naozaj len tých 19 eur a jednoznačne by som realitnú kanceláriu Rove Services odporúčila svojim známym. Keďže som sa rozhodla využiť aj službu vypracovanie nájomnej zmluvy, rozhodla som sa im ponúknuť aj moje odporúčanie.